Je streda 25. september, vitajte pri správach. Ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová viedla dnes rozhovor s talianským veľvyslancom v našej krajine Karlom Lokašom o spolupráci štátov v prístupovom období, bilaterálnych stykoch a situácii v regióne. Ministerka povedala, že skúsenosti a príklady Talianska, ako aj iných členských krajín Únie, sú veľmi dôležité a vítané pre našu krajinu, pre ktorú je členstvo v rodine európskych štátov prioritou. O tom svedčí aj údaj, že 53% občanov podporuje členstvo v Únii a 68% podporuje reformy, ktoré sú neoddeliteľným segmentom európskej integrácie. Talianský veľvyslanec Lokašo počiarkol, že poplatky za srbský tovar nastolené Prištinou sú vážnou prekážkou pre pokračovanie dialógu a mali by byť okamžite odvolané. Delegácia vojvodinskej vlády sa nachádza na dvojdňovej návšteve v Moskve, kde toho času prebieha medzinárodný veľtrh potravín a nápojov. Pod záštitou vojvodinskej vlády rozvojová agentúra Vojvodiny usporiadala na tomto podujatí spoločný stánok, na ktorom predstavuje 8 vojvodinských miest. Na stánku svoje produkty vystavuje viacero podnikov zaoberajúcich sa spracovaním ovocia a zeleniny a produkciou potravín. Rusko je vďačným trhom pre tunajší potravinársky priemysel a v prvom pol roku z Vojvodiny do Ruska vyviezli tovar v hodnote vyše 190,5 milióna eur. Rovnako ruské spoločnosti na území Vojvodiny investovali 430 miliónov eur a zamestnali vyše 4000 ľudí. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici pri kontrole osobného automobilu značky Opel s poznávacou značkou zo Šabca v blízkosti mýtnej stanice Šimanovce objavili a zhabali okolo 200 kg rezaného tabaku. Kvôli podozreniu, že sa 32-ročný šofér dopustil trestného činu nezákonného obchodovania s tovarom podliehajúcim spotrebnej dani, v spolupráci s daňovou políciou bude na príslušnú prokuratúru podané trestné oznámenie na vodiča auta. V Novom Sade počas celého septembra prebieha zaujímavý festival, v rámci ktorého sa svojou gastronómiou a kultúrou predstavujú mnohé štáty. Pred dvoma dňami sa predstavila Slovenská a Česká republika. Tretia edícia Festivalu národných kuchyň prebieha počas celého septembra na hlavnom námestí v Novom Sade. Food Planet sa začal 9. septembra predstavením exotických špecialít z Mexika a v posledný septembrový deň svoju kuchyňu predstaví susedská Čierna Hora. Včera sa námestím šírila vôňa brinzových halušiek so slaninkou, ktoré sa mohli zapiť obyčajným alebo tmavým českým pivom. K tomu si návštevníci mohli pridať aj petrovský kulen a domácu slaninu. Ja teda musím povedať, že napriek tomu, že naše veľvyslanectvo sa pokúša byť čo najaktívnejšie, tak toto je prvýkrát, čo aspoň za môjho mandátu tu v Belehrade sa ho zúčastňujeme, ale veľmi je to pekné. Ja naozaj musím povedať, že to je jeden z najkrajších festivalov, ktoré som tu zatiaľ vôbec v Srbsku, teda nielen v Novom Sade, videl. A veľmi sa mi na tom páči to, že rôzne krajiny po celom svete majú príležitosť ukázať svoje typické jedlá, pitie a samozrejme aj svoju kultúru. A myslím si, že pre všetkých obyvateľov Nového Sadu je to veľmi vítaná príležitosť, ako niečo také vidieť, pretože samozrejme niektoré nám blízke krajiny, to je možno, že pomerne aj jednoduché, aj také, čo sme už všetko videli, ale vidieť Indiu, Mexiko, Malajziu, to naozaj nie je niečo, čo človek môže vidieť každý deň. My budeme mať v ponuke brinzové halušky, verím, že teda všetci diváci, ktorí nás teraz sledujú, vedia, o čom rozprávam. No a naši českí kolegovia pripravili české pivo, čo je naozaj svetová značka. Takže si myslím, že pre všetkých návštevníkov to bude taká vítaná kombinácia spojenia dobrého slovenského jedla a osviežujúceho českého piva. Svojím príhovorom včerajší festivalový večer otvoril jeho excelencia Tomáš Kuchta, veľvyslanec Českej republiky v Belehrade. Spríjemnením večera boli aj sprievodné podujatia. Výstup amatérskej hudobnej skupiny zamestnancov slovenského veľvyslanectva, ktorá predviedla niekoľko známych slovenských a srbských hitov. Okrem nich kúsok svojej činnosti prezentoval český detský folklórny súbor z Belej cirkvi, tiež Slovenské kultúrne centrum Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu, ako i speváčky Margarita Benková a Magdaléna Kaňová. Organizátorom podujatia je Združenie občanov Subsidum, v spolupráci s Color Media Group z Nového Sadu, tiež Nina Médiou a za podpory Mestskej správy pre hospodárstvo.
Verejný podnik Putevi Srbije zajtra zaznamenáva Európsky deň obetí na cestách. Jedným z hlavných cieľov projektu Edward, ktorý sa realizuje už štvrtý rok, je Deň bez obetí na cestách. Projekt vznikol na podnet Európskej siete dopravnej polície a podporuje ho Európska komisia. V rámci tohto projektu, aby verejnosť bola informovaná, sa zajtra budú na diaľničných úsekoch na displejoch s meniacou sa dopravnou signalizáciou objavovať upozorňujúce správy, napríklad s takýmto textom: jazdite opatrne počas dňa bez obetí, alebo bez náhlenia alkoholu a mobilu, alebo za bezpečnosť ste zodpovední vy, nie niekto iný. 13. regionálny veľtrh hospodárstva sa bude konať zajtra a pozajtra v priestoroch komplexu športovo-rekreačných bazénov v Novej Pazove a organizuje ich obec Stará Pazova a Hospodárska komora Srbska Sriemského samosprávneho kraja. Cieľom veľtrhu je spoznávanie sa s ponukou lokálneho hospodárstva a podnikateľov, vymieňanie si skúseností, ako aj zlepšenie príležitostí na rozvoj a nové investície do hospodárstva Sriemu a Srbska. Bude to veľká príležitosť predstaviť sa v takých oblastiach, akými sú kovová a plastová galantéria, drevospracujúci priemysel, chemický priemysel, IT vybavenie, stavebníctvo, textil a obuv, potravinársky priemysel, mechanizácia, poľnohospodárstvo či cestovný ruch. Obec Stará Pazová a dopravný podnik Lasta zabezpečili bezplatnú prepravu pre všetkých návštevníkov regionálneho veľtrhu hospodárstva, ktorý sa bude konať v priestoroch pazovských bazénov. Všetci, ktorí majú záujem prísť sa pozrieť na veľtrh, môžu využiť ponuku pravidelných liniek spoločnosti Lasta. Tí, ktorí nastúpia alebo vystúpia na zastávke pri bazénoch, nebudú platiť cestovné. Tohtoročné podujatie Dni prisťahovalcov sa konajú od 21. do 29. septembra v Novej Pazove a je venované uchovávaniu spomienok na prvých prisťahovalcov, ktorí prišli do Sriemu po skončení druhej svetovej vojny. Podujatie začalo minulý víkend 5. umeleckou kolóniou a pokračovať bude v piatok otváraním výstavy prác, ktoré vznikli na kolónii. Na programe v kultúrnom centre bude aj poetický večer s Marianou Pilipovičovou a Borislavom Kosanovičom a hlavným bodom podujatia bude prvý folklórny festival, ktorý sa uskutoční v sobotu a poniesie názov Septembrové oslavy Nová Pazova. Festival začne o 19. hodine na priestranstve pred základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sáva a vystúpi tu 5 súborov. V sobotu sa odohrá aj šachový turnaj v šachovom klube Mladosť. Nedeľa bude patriť poeticko-hudobnému večeru básnikov Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Číra v sále kultúrneho centra. Organizátorom Dní prisťahovalcov je miestne spoločenstvo Nová Pazova. Zajtra sa bude realizovať akcia dobrovoľného darovania krvi. Transfúzne vozidlo Ústavu pre transfúziu krvi Vojvodiny bude pristavené na parkovisku pred budovou obce Stará Pazova, a to v čase od 8. do 14. hodiny. Najlepší tenista a svetová jednotka Novak Djokovič sa rozhodol zúčastniť na turnaji v Tokiu, ktorý sa začína v pondelok. Náš reprezentant mal v poslednom čase problémy so zraneným ramenom, takže musel vzdať 8-finálový duel na otvorených majstrovstvách Spojených štátov so Stanom Wawrinkom. Podľa agentúrnych správ Novak Djokovič sa cíti oveľa lepšie a je pripravený zabojovať v hlavnom meste Japonska. Vo štvrtok opäť vyťahneme dážniky, z rána možný slabý dážď, do obeda a na obed poprší a popoludní by malo byť už len oblačno s teplotami od 18 do 23 stupňov. Mierny vietor zo severozápadu. Meteorológovia dali bodku za dnešnými správami. Tešíme sa na vás aj zajtra.